Čaute kamoši, vítajte vo vlogu číslo 1. Marek sa zobudil pred chvíľkou a hodina mu začala pred 3/4 hodinkou, ale to vôbec nevadí, lebo to je 3-hodinová prednáška a ideme skúsiť hokus pokus. My sa na každej hodine musíme pípať našu prezenčku, máme kartičku a tá sa pípne. Začínam vlogovať, toto je môj prvý vlog. Ak by vás zaujímalo, ako vyzerá náš úžasný výťah, tomu ver. Postavený v roku 1782, prežil všetky svetové vojny. Stratil som trojku, ale on proste vždy zastaví na tej prekletej dvojke. Fazer mais, inspirar mais. Convido o nosso orador a subir ao palco e peço que o... Nám presunuli hodinu, že mal som mať o 12:00, tak ju presunuli na 6:00 večer a že to má byť nejaká prednáška. Tak som došiel do tej veľkej prednáškovej miestnosti a proste počujem ten jazyk, že to mi nejako nesedí. Že to je proste po portugalsky. Tak ja sadnem si tam, našťastie kamoško, našťastie tam bola hneď vedľa prezenčka, kolovala, podpísala som tú prezenčku a išiel preč. Viac ako 2 minúty som tam nebol. Pohádka musí byť samozrejme. 13 strán. Kamoško, toto aj na ebe som nemusel za tie 3 roky spraviť. Ale bola to zábava. Čaute drazí přátelé, dneska s Alexou jedeme na futbal. Toto je veľký deň pre nás oboch, keďže to bude náš prvý zápas v histórii našich životov. Tešíme sa. Úspešne sme sa dostali dnu, nakoľko sme kúpili lístky cez Viagogo, to je proste taká stránka, není to originálna stránka a tak sme boli takí, že však nás nepustia, ale našťastie. Pochčil sa ešte. Ja som takýchto pochčil. Vyhrali sme, berieme vlajky so sebou, 9-1. Tak čaute. Ronaldo nás podvedol, presne tak, nakoľk mal hrať, ale v predošlom zápase dostal červenú kartu, takže nenastúpil. Ideme mu napísať. Ale inak dobrý zápas, inak pecka, vyhrali sme 9-1. Jojo, tak zatím. Ideme si po veci. A idem ja po to, hej? Přiknite paní, až prosím nepríš. Aha, je to tu? A taky jste nestratili deštník. Je to tady, jo?